to keď dáte na peň, to zožerú aj peň. A utekajte, lebo aj vás zožerú. Od Eurohuntu z Nemecka skvelé veci. Na jelenia vám toto. A keď postriekáte seba, tak aj vaša doma laň po vás vyskočí. Ani nebudete vedieť ako. Od Ibo Polovník, Eurohunt a tieto bábidla, tieto úžasné veci.